Čauko. Ahoj, čaute. Ahoj, oči. Čau. Maxo, kde máš svoju novú bundu? Ty máš novú bundu? No má, kúpil som nám obidvom rovnakú. To vážne, to je aké zlaté, otecko asi nerozkošné. No, čo, Maxo, to čo máš za handru na sebe? Kde máš tú novú? Počúvaj, mne sa to tiež nezdalo, ja som ju nikdy na ňom nevidela. Čak, toto by som už v živote neobliekol. Tak kde máš tú novú bundu, Maxo? Ja neviem. Tak... Toto som si vzal zo svojej skrinky. Ty sa nepozeráš, čo si na seba obliekáš? Lúčili sme sa s Julkou. No dobre, ale veci si nepozeráš, čo si na seba dávaš, Maxo, že si dávaš starú handru namiesto svojej novúčičkej. Tak ty si tiež kadečo nevšimneš, keď sa bavíš s pípkami, ne? Prosím ťa, ty buď ticho, dobre? Tie si úplne mimo, ani si si nevšimla, čo má na sebe oblečené. Ale nie je taká strašná, ukáž mi ju. Veď normálna bunda, no. Dobre, tak tu je to trošku roztrhané, ale inak... Ja neviem. Maxo, veď ty si musíš dávať pozor na to, čo si na seba obliekaš. Ako správny gentleman si nemôžeš dať na seba takúto handru. Ty si musíš starostlivo prezerať svoje veci a strážiť si ich. Mrzí ma to. No. Už si budem dávať pozor. No nič, tak ideme do školy a ja dúfam, že ju tam niekde nájdeme. No ja. No, super. Ešte raz, prosím ťa, keď si sa vrátili zvonku, tak kde si sa vyzliekal? No tu. Tu? Tu. Tu. A kde si dal bundu? Do svojej skrinky. Sem? No, jasne. Určite si zase zarozprával s Julkou. Tuto? Nie, ani tu. Čo? Dobrý, dobrý. Ja som si myslela, že Max išiel domov. No, tak boli sme doma a museli sme sa znovu vrátiť sem. Aha, a prečo? Pretože prišiel v tejto otrasnej bunde namiesto svojej novúčičkej. A kde ju máš? No, to by som aj rád vedel. Nikde nie je. Všade sme hľadali. No, dobre. Ako vyzerala? Taká tmavá. Takáto. Aha, viem tú, čo si mal na školskom dvore. No, hej. A tam sa stopa končí. Max tvrdí, že si ju dal do skrinky, ale v skrinke nie je. No, a pozerali ste sa aj do ostatných skriniek? Viete, deti si ich niekedy zvyknú vymeniť. Áno, všade sme sa pozerali a nikde nie je. No ešte je tu možnosť, že si tú bundu Max s niekým vymenil. Viete, deťom sa to občas stáva. Čo? Ako si môžu nevšimnúť, že si dávajú cudzú bundu? Že tie decka si vôbec nevážia svoje veci. Ale veď sú to len deti, čo majú hlavu v oblakoch, im je úplne jedno, čo majú na sebe. No, toto nie, by sa nikdy nestalo. Nie, teraz určite nie. Ale keď ste boli dieťa možno. Hm? No nie. Ja som mal svoje veci pekne pripravené, pekne vyžehlené a poskladané. Mhm. Ako od mamičky, že? Áno, ako, lenže robil som to všetko sám. No jasné, už od školky. Ó. Inak možno, že je čas, aby si začal s tým aj ty, Max. Vážne? Vážne. Prosím vás, mohli by si na to dohliadnúť? Tá bunda naozaj nebola vôbec lacná. Toto je... Nebojte sa, určite ju nájdeme. Dobre. Tak díky. No poďme. Dovidenia. Dovidenia. No, tak čo, našla sa? Veľmi ma to mrzí, ale o tej bunde nikto nič nevie. A ja som sa všetkých pýtala, nikto ju nevidel. Super. Nová bunda. Táto je des. Kúpime novú? No to v žiadnom prípade. Za trest, že si nedávaš pozor na svoje veci, budeš túto nosiť do konca svojho života. Čo? Ale veď si sám povedal, že je otrasná. Dobrý. Áno, dobrý. Idem po Kuba. Ďakujem. Čau. Čau, servo, draho. Daj, Maško. No, čo je? Kde si? Poďme, švihaj. Nie, že sa budeš motať ako ráno. Poď. Čau, Kubo. Veci, veci. Poďme rýchlo. Čo sa zrobíš? Čo sa nevieš obuť? Čo robíš, Kubo? Asi tam mám kamien. Ukáž sem. Nič tam nemáš, obúvaj sa. Poďme rýchlo. Mám fakt na to celý deň, aby si ty túto motal. Dobre. Obutý, zober si bundu. A odchádzame. To je Maxova bunda. Čo to trepeš, Kubo, nie je zlodej, túto bundu našiel pri smetiaku. Ale to hovorí vieš komu, ty? Nie, vážne, nejaký debil ju vyhodil. Tak páni pomaly, veď nejako sa to vysvetlí, ne? Čo sa vysvetlí, veď to je úplne jasné. Jeho syn ukradol môjmu synovi bundu. Ale toto je krivé obvinenie. Čo? Počúvaj. Tak, páni, bavme sa ako civilizovaní ľudia, áno, pokoj. Páni, povedzme si pekne po poriadku, čo sa tu stalo. No, čo asi? Kubo ukradol Maxovu bundu. Ešte raz povie, že niečo ukradol, nechápe, že tú bundu našiel. Áno, v Maxovej skrinke. Ale nie, v svojej skrinke. Dobre, komu patrí táto bunda? No to je Kubova, jasné. No tak potom to jasné. Záhada je vyriešená, nie? Páni, mohli by ste sa trošku menej hádať pred svojimi deťmi? No jasné, teraz by došlo, čo znamenajú tie iniciály LB. Čo znamenajú LB? Čo znamenajú LB? Lukáš Bielik, tvoj prvorodený syn.
Sa nečudujem, že tá bunda vyzerá tak strašne, keď má vyše 10 rokov. Čo rozpráš, daj to sa. Čo jej vadí? Čo tejto bunde vadí? Pozri sa, 10 rokov vyzerá ako nové a nič jej nechýba, nič. Aha, nečudujem sa, že tvoj syn kradne, keď nosí takéto retro. Ešte raz povieš, že kradne. Ešte raz. Pani, musíme sa upinovať. Ty! Kam? Pokojte sa. Maxová bunda sa našla však? Áno. Záhada je vyriešená. A Kupko to určite neurobil na schvál. Áno, nevšimol som si, čo si obliekam. No, iste. Čo, zožerte si ju, na nech sa ti páči, zožerte si ju! Poď sem, tu máš, dovidenia. Ale... Dovidenia. Dovidenia. Poďte len tak odísť. Tu máš, odchádzame, poďme. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.